Som Patrick Jane. Ste postrach. Psychopat, čo sa živí svojim koníčkom. Máte to. Viem, ďakujem. Nevšedné zločiny? Zabilo ho to, čo bolo v tej škatulke. Si žiadajú nevšedného vyšetrovateľa. Jeho jedinou vinou je neuveriteľne zlý výber sexuálnych partnerov. A nie len schopnosťami. A prípad je uzavretý. Nebuď sarkastická. Mentalista. V pondelok až piatok o 19:00 na Markíza Krimi.